Pokiaľ si niekto myslí, že poľnohospodári nemajú inej roboty, len to, že chodiť do ulic na traktoroch a predvádzať sa a otravovať, áno, doslova do písmena, otravovať občanov, nie je to pravda. Ešte raz dôrazňujeme, robíme to hlavne kvôli tomu, aby sme stále mohli prinášať slovenské potraviny. Zatiaľ máme prihlásených cez 2200 kusov poľnohospodárskej techniky, 4000 poľnohospodárov a ľudí, ktorí robia na poli. Bude to prebiehať na 37 miestach, presne v tých miestach, kde komora má svoje regionálne zastúpenie. Chcem aj podotknúť, že bude sa jednať o najväčšie poľnohospodárske protesty od vzniku Slovenskej republiky a pri tejto príležitosti chcem povedať, neotravujeme ani bruselských politikov, ani slovenských politikov, ani občanov každý rok. Pokiaľ ústupky zo strany Európskej komisie a zo strany európskej administratívy a aj zo strany jednotlivých vlád členských štátov vrátane tej našej neprídu, v tých protestoch sme ochotní pokračovať. Taká dohoda na úrovni Európskej únie je. Chceme na tomto mieste sa ostro a zásadne ohradiť a vysloviť nesúhlas s nejakým konštatovaním, že toto je nejaký politický protest, nejaký politicky motivovaný. Pokiaľ si niekto nevšimol, začal v Poľsku generálny štrajk. Polish farmers have once again blocked border crossings with Ukraine and traffic in Warsaw. Rovnako Maďari, rovnako Litva, Lotyšsko, jednoducho európski poľnohospodári povedali, stačilo, nás pohár trpezlivosti pretiekol a chceme tieto požiadavky vysloviť aj my tu na Slovensku a inú možnosť sme nemali.